Ahoj ľudia, ja som Sajan Creeper a dneska si vytvoríme kreatív. Ten kreatív bude o stavaní a rôznych vecí. Klasický názov YouTube. YouTube kreatív. Teraz sa budeme pozrieť po dedinčanoch. Seed bude shake. A všetko už koniec. Ešte si dáme roviny svet a ideme na to kreatívne word. No a späť tu a nikde nejde. A ideme takde. Za dedinou. Hustý. Dneska by som si chcel postaviť centradom. Neviem, aké budú dlhé videá. Toto bude klasicky 15 a ďalšie budú už 20. A ten... Á. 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 Tyto. Á. Tu je veliký slajmíček. Slajmáčko. Nikde ani nič. Keď sa pozriete na zem, aké by som išiel dozadu. Nikde dedina? Pána. Slajmáčko. Vlak. Vlak. No, tak to bude dedina. Nikde dedina? Počkajte na chvíľku. Ale budeme si stavať kopalisko, to až potom, ale teraz ešte neviem čo. Robím vám taký parádny výhľad. Ja sa s vami lúčim. Tak ahoj. Ahojte, ja som späť a ideme ďalej hľadať dedinu. Nikde? Prečo? What? Dedina. A taká veľká. Mohutná. Dobrý deň. A teraz ideme im postaviť rozmnožovátor.
Ja nesom až taká slavná osobnosť ako Minecraft, ale nevadí. Dúfam, že to zvládnete. Teraz pozerajte.